Osemnácty ročník výstavy psov v Trenčíne, medzinárodnej výstavy psov v Trenčíne v tomto zimnom termíne. Prvýkrát azda bez snehu, pretože ten január je vždy veľmi studený a napriek tomu k nám prišli vystavovatelia z 19 krajín. Samozrejme najpočetnejšie sú zastúpení naši západní susedia z Českej republiky. Dokopy je prihlásených, alebo spolu je prihlásených 2090 psov 220 plemien. Výstava sa uskutočňuje v priestoroch výstaviska Expo, keď sú využité všetky haly. Tak ako na každej medzinárodnej alebo aj národnej výstave sa najprv posudzujú jednotlivé plemená samostatne a potom v poobedňajších hodinách sa uskutočňujú tzv. Záverečné súťaže, keď už tí najlepší z najlepších súťažia najprv v rámci svojich 10 skupín FCI a z týchto 10 víťazov máme potom celkového víťaza, ktorý dostáva titul Best in Show alebo najkrajší pes výstavy. Okrem týchto súťaží máme možnosť samozrejme ešte predtým zhliadnúť súťaže ako veľmi atraktívne, ako sú súťaž chovateľských skupín, veľká cena národných plemien, súťaž najkrajšieho dorastenca alebo víťaza triedy čestnej. Za pozornosť stojí určite aj súťaž mladých vystavovateľov, junior handling alebo dieťa pes. Výstavná sezóna sa práve začína touto zimnou alebo teda januárovou výstavou v Trenčíne. Je odštartovaná a ešte sa stretneme na mnohých ďalších podujatiach. Ďalšia bude v marci v Nitre. Přijela jsem z Berouna, to je kousek od Prahy, vstávala jsem ve 3 ráno, jela jsem sem strašně ráda, jezdím sem každý rok a hlavně z toho důvodu, že Fenečka potřebuje dodělat šampiona Slovenska a dneska ho dodělala, tak jsem hrozně ráda.